52 370 eur. To je celková výška dotácií, ktorú od mesta Holíč získali pre svoju tohtoročnú činnosť niektoré športové, kultúrne a spoločenské organizácie a záujmové združenia pôsobiace v meste. Tradičné podujatie spojené s odovzdávaním zmlúv sa uskutočnilo 12. marca v priestoroch Zámockej vinárne. Finančné dotácie sú každoročným dôkazom snahy vedenia mesta podporovať kultúru, šport a spoločenský život Holíča. Všetci tí, čo sem každý rok chodia na toto slávnostné odovzdávanie tých dotácií z grantovej schémy mesta Holíč, ktoré schváli vždy mestské zastupiteľstvo, tak títo ľudia a ich kolegovia robia takú pridanú hodnotu v tom kultúrnom, spoločenskom a športovom živote v meste. Myslím si, ja som presvedčený, že nie všetko je schopné mesto samo zvládnuť a bez pomoci a aktivít týchto ľudí by bol ten náš život v našom meste Holíč chudobnejší. Čiže si vážim týchto ľudí, lebo veškeré, alebo skoro všetky tie aktivity, ktoré robia, sú na úkor vlastného času, je to jej hobby a vždycky je to len o tých pár hnacích motorov, ktoré fungujú a či je to v tom športovom, spoločenskom alebo v tom kultúrnom živote. Väčšinou sú to tí, stále tí istí a tak ako som povedal aj v tom príhovore, že už sme jedna veľká stará rodina, ktorí sa navzájom poznáme. Ešte pred samotným aktom prevzatia zmluv sa o krátky kultúrny program postarali vystúpenia Holíčskej základnej umeleckej školy. Na rok 2015 boli udelené finančné dotácie 30 organizáciám a klubom pôsobiacim v Holíči. Sú riadne registrované a splnili tak základnú podmienku na jej pridelenie. Potrebujeme výstroj pre našich vysokoškolských turistov, ktorí nás reprezentujú a chodia teda do tých vyšších poloh. Potrebujú kvalitný stan, kvalitnú výstroj a len ten stan stojí okolo 500 eur minimálne. Takže tie finančné prostriedky budú využité v podstate hlavne na výstroj pre našich turistov. Ja by som chcel v prvej rade poďakovať mestu za dotáciu, ktorú sme dostali. Chceli by sme túto dotáciu využiť na skvalitnenie tréningových podmienok či už našich detí, alebo aj A mužstva. Dá sa povedať, že aj tieto dotácie vám z časti pomôžu skvalitniť vaše výkony a dopracovať sa k vytúženým výsledkom? Áno, bol by som rád aj k vytúženým výsledkom, pretože tieto dotácie nám pomôžu zlepšiť to materiálne vybavenie, zlepšiť samotné vybavenie kompletného štadióna a tréningového a prípravného procesu. Udelené dotácie sú výrazom záujmu mesta takouto formou podporiť talent a voľnočasové aktivity aj mladých ľudí, žiakov a študentov, ale aj tých najmenších, deti v predškolských zariadeniach. V prvej rade to bude na usporiadanie pretekov, ďalej účasť na postupových súťažiach, na majstrovstvách republiky a v neposlednom rade aj nákup materiálu. Chcel by som poďakovať touto cestou vedeniu mesta. Skutočne je to, dá sa povedať, každoročná pomoc. Takže veľmi pekne poďakoval pánovi primátorovi a mestu. Dotácia bude použitá na vzdelávanie predškolákov, na výtvarný krúžok, nejaké tie tanečné krúžky, jezdia aj na vystúpenia, takže vlastne aj na cestovanie, na autobus, na nejaké tie kostýmy na vystúpenie, aby vlastne sa naše deti vedeli aj prezentovať. Okrem tej krúžkovej činnosti používame peniaze hlavne aj na nejakú aktivitu vo voľnom čase detí, čiže podporujeme výlety alebo rôzne podujatia, na ktorých sa zúčastňujú rodičia, a teda podporujeme ich finančne z týchto prostriedkov, keď sa dá. Zároveň som chcela aj poďakovať mestu Holíč aj za kolegyňu z miesta, z materskej školy z Lúčiek, vlastne za tento finančný dar, že nám mesto poskytlo a teda, že môžeme ho použiť pre tie naše detičky. Pre tohto ročnú činnosť získali finančný príspevok z reprezentačného fondu primátora mesta dva subjekty. Miestny spolok Slovenského Červeného kríža a úspešný atlét Matúš Bubeník. Na februárovej banskobystrickej latke po skvelom výkone a osobnom rekorde 231 cm v skoku vysokom obsadil 6. miesto. Vybojoval si tak účasť na európskom šampionáte v Prahe a zároveň splnil limit na augustové majstrovstvá sveta v Pekingu. Ja musím pánovi primátorovi poďakovať, že moju žiadosť vypočul
a že mi nejakými peniazmi pomohol spestriť prípravu a určite to využijem na tréningový kemp, na ktorý sa chystám teraz v apríli, najskôr asi na Kanárske ostrovy a príprava je zameraná teraz na hlavný cieľ majstrov sveta v lete v Pekingu. Najbližšia meta je nachystať sa na leto a skúsiť spraviť nejaké finále konečne. Buď na Svetej univerziáde alebo na majstrov sveta. A potom bude jedným z hlavných cieľov za prvé prekonať 230 cm vonku, keďže to mám len v hale. A keby sa podarilo, tak atakovať slovenský rekord. Slávnostné podujatie bolo okrem oficiálneho aktu prevzatia zmluv aj príležitosťou bližšie sa spoznať, porozprávať sa o svojich aktivitách i výsledkoch, či k vzájomnej výmene skúseností. Myslím si, že je potrebné, aby sme sa raz za rok takto pri tomto odovzdávaní tých dotácií stretli, porozprávali si o svojich problémoch, o svojich nejakých ťažkostiach, ktoré, pokiaľ máme tú silu a chuť to odstrániť, aby sme aj my z pozície mesta zľahčili tým inštitúciám, ktoré v tom meste tie aktivity robia a urobili aj čosi preto, aby ich navštívilo viacej vždy záujemcov, divákov a občanov, ktorí takto tiež využívajú voľný čas. Žiadať o pridelenie financií na podporu činnosti môžu záujemcovia aj pre rok 2016. Žiadosť o poskytnutie dotácie by mali podať najneskôr do 31. januára budúceho roku. Stačí vyplniť formulár, ktorý je prílohou Všeobecne záväzného nariadenia číslo 35, zverejnený na webovej stránke mesta Holíč.